Dobrý deň, poznáte lokalitu Emila Beluša? Všetci Piešťanci určite vedia. A tí, ktorí neviete úplne presne, nachádzame sa približne 550 metrov od mestského parku, tesne za ulicou a lokalitou Stromová. Cestu do centra mesta môžete chôdzou zvládnuť popri hotelovej akadémii a mestský park, alebo po nábreží popri vode. Predstavíme vám približne 52 metrov štvorcový byt, ktorý sa v tomto 15-ročnom bytovom dome nachádza. Tento byt môže slúžiť ako štartovacie bývanie pre mladých, víkendový bytík pre aktívnych návštevníkov Piešťan, alebo taktiež ako investícia na prenájom. Tak nech sa páči.